Čaute ľudia, vás tam u nového videa a dneska natočíme takú peknú hororovečku menom Blair. Je to urobené na koncept Phasmophobie 1:1 a Steelhouse nám padol, takže Matúš uvidí nový Steelhouse. Že Matúši. A Potom vám ukážeme nový update tejto hre, novú mapu. A máme tu ďalšieho nového kamaráta. Pozerajte, Matúš ty pozeraj, Fedor ty pozeraj. A my tu máme nového kamaráta ďalšieho. Áno, Matúš. A on zostáva v karavane. Marko, zober si headcam, ne? Mám. Ale tak poďme on na headcam. Takže ideme. Tak ideme ľudia. Otvárame dvere. Napravo je garáž, tu býva oné. Tu nie je tu fusebox, musíme ísť do sklepa. Dali sme to na Nightmare, že? Bolo by fajn, kebyže si zapnem zvuky. Aha. Tak Otvorili sa dvere, otvoril som dvere do sklepa, bo hneď sa zavreli. Tam idem. Neviem, dávam fusebox. Matúš, pozri. Peťka! Peť v sklepe? Peťka, kámo, je Peťka! Zaškrtnite Pozeraj tu tam je tu Peťka. Ja to dropnem. Kamo, ale iba na štvorke. Marko, chodte ďalej, ja to dropnem na zem, aby ste videli. Oni sa tu otvorili dvere. Vidíte? Hej. Takže MF5. Veľmi hrubá Peťka, Bacha bol, Matúš, pozri dvere, či nie sú otlasky. Sú. Sú aj otlačky? A jak sa Sú aj ghost-dorby. Sú ghost-dorby. Pozrite. Počujem drivovať, počujem písať. Tak idem do karavanu. Ja si dal buk. Ja nikde, ale počul som písať niečo. Jak sa dáva Ja ten mám, oný? yes, buk, hotovo. Jak sa dáva Kto vychádza? Revenant. Ale jak sa dáva ten oný? Revenant je to. Ale kvečko J. Revenant. Je to Revenant. Easy. Čakajte na mňa. Poďte si, ja to odfotím. Všetci, spolu, fotečka. Foto. 3, 2, 1, hop. Tak, a ideme. Ukáž, ak sa vidíte fotečky. Ty kokos, aká pekná fotka. Nie je nás tam vidieť, ale to je jedno. Ale to nevadí. Ale ja ťa vidím. Easy. Minúta 51 sekúnd, ľudia. A teraz dáme ľudia našu novú mapu menom Chapel. Hej, Chapel je cintorína, nezľaknite sa. A dáme Chapel na Nightmare, pretože tam nás nebude. Nie, počkaj, nie. Chapel na Nightmare vôbec, pretože to je taká mapa, Matúš, gigantická. Bojíš sa? Musíme, lebo Matúš nevie, čo tam je, ani Fedor. Musíme. Sú tam dva Daj Chapel na Nightmare. je tam podzemie, Matúš, je tam všetko, Matúš. Čo mám dať? Dajte Chapel na Nightmare. Chapel. Nightmare. By sa zase. Ready. Ale aspoň to bude nejak záživné. Hej, family friendly. Family friendly. To sa ísť do $3. Kámo, ja neriešim, lebo aby som mal peňaže, nemusím mať 10 000. Kto to? A my to nerobíme. No, ľudia, vstupujeme do cintorínu momentálne a ideme tu prehľadávať. Musíme sa rozdeliť, tu sú dve veľké kostoly. Ale ja nevidím skoro nič, lebo ja mám tú fialovú baterku. Poďte za mnou. Rozdelíme sa, vy dvaja, ja s Matúšom. Poď Matúš, my ideme do druhého. Poď, Fedor, do kostola. Počkaj, budem zapalovať sviečky. Dupy, niekto dupe. Jo, toto je Nightmare, môže... Nezabudnite, môže hocikedy útočiť. Čaute. Otvárajte dvere, prehľadávajte všetko. Pozeraj otisky, Matúš, je tu 5 stupňov. Hovor to máš, kde je freezing, nech tam zapni si spirit box. Je tu 5 stupňov. To tu zapni, skús tu vnútri, lebo tu je 50, to je 44. No už stúpa. Here. Tam, tu je krvavé, to sú krvavé. A mám tie kartičky, mám tu kartičku. Hej, tak všetky spamuj. Útok, nie? Ne. Nie, tak všetky bol. Dobre, Nie, všetky kartičky. Otváraj to fakt nie.
Nie, nech to stláča, schválne, Nie, počkaj, stláčaj poďte všetko. tu, ja si tu zapiem IMF-ko. Všetko stláčaj. To nič nerobí. Všetko stláčaj. Tlačam. Ja som že taký, že taký nemám, veď ja som bol skôr už. To bude niekto agresívny. IMF-ko sa mi vyplo, útok! Matúš je dead, útok. Čakajte. Mne sa vyplo IMF-ko. Nie, kamo, ja som mŕtvý. Utekajte. Zase sme tam, jak neviem, to musíme sa nejak zhodnúť. Útok! Nejde za vami, Nie, nejde. dobre. Není tu. Tak Poďme počúvajte, tipnúť musíme sa niekoho. zhodnúť, musíme sa zhodnúť, kto je kde. Proste. O. Musíme sa zhodnúť proste, musíme tam ešte raz ísť, musíme pridávať, nemáme nič. Doslova, lebo niekto tu chcel kartičky robiť. Pozerám kameru, či nie Ghost Orb. Daj kartičku. Ale fakt ako na hovno si Ja dal som tú zabudol, kameru. čo je ten Ghost Dá Orb. sa to dropnúť. Dá sa to dropnúť. Áno, dá. Ukáž. Vám budem hovoriť, že kde, ale Aha. mám vám hovoriť, alebo nie? Počkaj, dáš mi temperature. Jo. Čiže tamto vy ste tak... Nie, dobre, to je Ghost Orb. Je Ghost Orb. Nie je, lebo... Ne, proste. Takže Ghost Orb Asi nie. sa dá privolať. To vieš, Kostole. poďme tam, musíme tam ísť proste. Teraz v tom kostole není, ak som ja umrel. Chlapci, kebyže útočí, tak sa môžeme skryť aj do miestnosti, hej? Jo, teraz kam idete do toho, tak tam som umrel. Ja Tam viem. není. A keď pôjdete rovno, tak asi tam sa dá Tu je privolať. dejc, tu je kamera. Možno ja tú kameru dám lepšie, lebo mám to už dá úplne... Nič. Matúš, ja ťa možno oživím. Keď mi padne dobrá karta, budem riskovať. To není dobrá karta, to je zlá karta. Nie, to zlá karta. Hej, len tak, že... Ja berem UMF, poďte niekto Nepadla so mnou, mi pretože smola, ja máš. berem Máš smolu, Matúš. One. Kde bola tá Matúšova baterka? Fedor pozeraj dvere. Ja mám. Kto si zobral ten Zatiaľ nič. zapalovač, lebo keď idete takto rovno úplne, tak tu sú nejaké Chlapci, to tu krvavé na sviečky. druhé poschodie má toto. Čakaj na mňa, Idem ne? za tebe. A ja vám môžem aj radiť, alebo nie? Áno. Mážeš. Druhé poschodie. Wow. 4,9. Dobre, už to Dobre, išlo to hore. nič 6. nie. Počkaj. Dobre, to si dobrý. Čo sa povedal Žene? tuto? Prehľadajte, počkaj, vy ste, toto je Nightmare? Áno. Je to Revenant. Nevieš. Viem. Revenant je agresívny. No, Marko, keď Revenant ideš není takto vôbec. rovno, rovno poď, Fingerprints není. tak tu sa dá privolať asi. Nedá, Jak chcete to sú to na schôl iba. To by podľa mňa muselo byť niekde túto, takto. A máte niekto ti pomer, či one. Jo, ja idem hrať, ticho, ja idem hrať. Choď Nechcem otopreč. vám nič hovoriť, ale vidím. Robím ja. To som nebol ja. Čo si s ním spravil? Ja vidím toho ducha. A kde? On je ako keby v tom druhom kostole. Alebo Dobre, to sa mi nepáči, ja padám odtiaľto. Išiel von a zmizol. Fedor, Takže padáme. bude útočiť. Rovno. No, Marko, To je zľava, zapalovačka, keď si sa zapalovačka. pozrel pred chvíľou, tak tade. Takže ja by som Keď na nás vyskočí. OK, ja dávam Revenanta. Neviem, nám to není, lebo fingerprints neboli, ani freezing temperature. Ale tak vy ste pozreli skoro vôbec ten freezing temp. Ja som kúkal, som mal v kuse mal zapnutý. Maximálne bolo 6 stupňov, alebo Tak 5. No tak niekoho typneme, ja dávam Ale Livimec. počkaj, my ma neboli v druhom kostole. Boli. Čiže to sú spojené. Ale bol dosť agresívny, náš tak démon. Ja som dal Revenant. No dajte už Alebo Livimec. nie. Ja dám Vždyť nás lament. projil bol... Alebo nie. Vieš, ja dávam Shade. spirit. Kašľu na to. Hej, Spirit je taký blbý ešte. Ja dávam Poltergeist, ja viem prečo. Keď to bude spirit, tak je za... Shade. Shade! Nice! Čo však si ho nedáš? Ja som mu dal opor, že dám ti oné. Search. Nepotrebujem.
A No to Rino, jaké to že je. voláš na Skype. No tak s Bohem. Tak čau, Kouďa. Papa.